Dobrý večer, kamaráti. Dnes sa vydáme do dimenzie, ktorú dobre poznáte. Do Endu. Ale tentoraz neuvidíme portály ani draka. Dnes spoznáme miesto, ktoré nikto neočakáva v prázdnote. Záhradu. A nie hociakú. Záhradu, ktorú vytvoril Enderman. Endermanová záhrada. Endermanov poznáte. Vysokí, tichí, teleportujúci sa tvorovia s očami ako galaxia. Odnášajú bloky, nechávajú ich kdesi inde. Ale ak sa im pozriete do očí, nuž, viete, čo sa stane. Ale čo by sa stalo, keby ste sa s nimi porozprávali na miesto boja? Hráčka menom Layla sa presne o to pokúsila. Layla bola od detstva posadnutá Endom. Milovala jeho ticho, jeho fialové nebo, jeho nekonečné ostrovy. Ale zároveň bola zvedavá, prečo Endermani berú bloky? Kam ich dávajú? Keď porazila Ender draka a objavila Elytru, rozhodla sa nevrátiť domov. Zostala v Ende. Vybudovala si domček z End Stone, vylepšila ho purpur blokmi a začala pozorovať Endermanov. Namiesto útokov im prinášala bloky. Dirt, grass, sand, kvetináče, dokonca aj glow berries. Na prekvapenie začali jej ich vracať. Ale nie len tak. Kladli ich do vzorcov. Cestičky, kruh, stromček z 2 saplingov a v strede kvet. Layla si uvedomila, že niečo sa deje. Jedného dňa sa vydala po stopách Endermana, ktorý jej zanechal cestičku z ružových blokov vlny. Prešli cez 4 ostrovy, cez úzkú lávovú bránu a prileteli do zdanlivo prázdneho priestoru. Ale zrazu ostrov plný rastlín. Nie z Endu, ale z Overworldu. Na piesku rástol kaktus, v snehu borovica, na nedereku bazalka. A medzi tým všetkým chodník z dirt bloku a kamenných tehál. Záhrada. A uprostred nej stál starý Enderman. Trochu vyšší, oči mu svietili jemnejšie, v rukách držal knihu, ale nie čarovnú, ručne písanú. Layla pristúpila a Enderman jej knihu podal. Vnútri stálo: zbierame kvet, jeden blok za druhým, skladáme si ho, nie kvôli boju, ale kvôli tomu, že End nemá kvetiny. A my túžime po farbe. Layla sa rozplakala. Od toho dňa začala nosiť do Endu všetko. Vodu v kaldronoch, podzemné huby, hojdačky z Vine Effens a dokonca Bee Nest, ktorý prežil cez portál. Záhrada rástla a Endermani ju chránili. Niektorí hráči to neskôr objavili a nechápali. Pokúsili sa záhradu rozbiť. Ale Endermani neútočili. Len si opäť odniesli bloky a postavili ich znova. Jedného dňa Layla zmizla. Vraj odišla do nového sveta. Ale v záhrade po nej zostala tabuľka z Mouse Cobble. Aj End môže kvitnúť. A tak dnes, keď cestujete po Ende,
a narazíte na miesto, kde Dirt Block vytvára chodník a Endermani len ticho sedia, viete, že ste našli kúsok záhrady. Netrhajte kvetiny, len sa posaďte a dovolte jej rozprávať. Tak čo, kamaráti? Nie je úžasné, že aj najprázdnejšie miesto môže byť čarovné? Tak veľmi, ako ho niekto miluje? Dobrú noc a pamätajte, niektorí Endermani nestávajú pre seba. Stavajú pre budúcnosť.